V nedávnej minulosti došlo ku škandálu v Európskom parlamente. Vzniklo podozrenie, že vysoko postavená poslankyňa spolupracovala s treťou krajinou na úkor Európskej únie. Je správne, že Európsky parlament sa snaží niečo urobiť, aby sa takéto prípady neopakovali. A je aj správne, že sa vydáva cestou vyššej transparentnosti. Transparentnosť považujem za lacný nástroj zefektívňovania fungovania spoločnosti. Čiže súhlasím s tým, že napríklad poslanci budú povinní hlásiť stretnutia s lobistami. Mnohí, napríklad aj ja, to už robia teraz, ale bolo by to povinné. Súhlasím s tým, že aj majetkové pomery poslancov by boli zverejňované. A ešte by som dodal, že myslím si, že by pomohlo veci, keby poslanci viac zverejňovali zdôvodnenia svojich hlasovaní, pretože tam je pekne vidno, keď hlasuje europoslanec povedzme za nejaké opatrenie, ktoré sa opakuje niekoľko rokov a potom zrazu zahlasuje proti, tak by bolo dobre, keby to vysvetlil a dalo by sa z toho odvodiť, že či ho niekto preloboval, alebo má naozaj argumenty na to. Ja si myslím, že toto by tiež pomohlo transparentnosti a aj efektívnosti fungovania Európskeho parlamentu.